Zdravičko, dneska je koľko, Pálko? 28? Dneska je 28.6.26, tak sme sa vybrali na Starých Bystricách, sme na cyklo a ideme okolo celej nádrže. Dneska je strašné teplo, tak sme sa rozhodli, že si teraz dáme po pive, lebo už potom neviem. Tak zatiaľ držte nám palce, aby sme nezhoreli pod tým slnkom. Áno, nachádzame sa v Riečnici. No, nachádzame sa v Riečnici. Bola kedysi obec. I nezatopili. Vlastne toto není zatopené, ale Riečnica by to mala byť. No, pokračujeme ďalej.